Distrikt 45, moja 10. kniha a zároveň tretí román pre dospelých čitateľov. Inšpiráciou pre mňa bol taký živý sen, ktorý som kedysi mal. Slovensko v blízkej budúcnosti bude rozdelené plotmi a do lesa už sa nebude dať dostať, lebo bude taká zakázaná zóna lesa. Je to vlastne také žánrové čítanie, ale zároveň je to švacnuté nejakými spoločenskými problémami. Takže myslím si, že sa to nájde fanúšikov aj medzi čitateľmi žánrovej tvorby, ale je to vlastne aj aktuálna kniha, čo sa týka súčasného spoločenského diania. Orwellovské sci-fičko alebo antiutopia, príbeh, ktorý sa odohráva na Slovensku, niekde v strednej Európe v blízkej budúcnosti o 20-30 rokov. Hranice štátov prekreslila závratne postupujúca klimatická kríza. Spoločnosť prísne izolovanú do dištriktov od nepamäti vedie jediná strana na čele s večným vodcom. Radový robotník Jan, žijúci v priemyselnom dištrikte 45, sa jednej noci vydáva do zakázanej zóny lesa, aby zabezpečil obživu pre svoju rodinu. Za stenou s ostatným drôtom existuje niekto, kto sa ho snaží presvedčiť, aby sa vzoprel, načiahol sa za vlastnou slobodou a prijal zodpovednosť za svoj život. Život väčšiny obyvateľstva sa v tomto mojom príbehu posúva o 50-70 rokov späť. Ich sociálny štandard veľmi klesne a tak ten fikčný svet dištriktu 45 pripomína totality 20. storočia. Knihu sme pokrstili dnes tu v knihkupectve Artforum v Bratislave a teraz od 6. novembra ju nájdete vo všetkých knihkupectvách.